Milí priatelia, toto, čo ste videli práve pred chvíľočkou, to je výsledok našej činnosti tradičný slovenský zemiakový šalát. Respektíve to je ten náš, ktorý robievame, ktorý sa u nás robí tradične. Dneska vás nebudem zamestnávať tým, že ako sa varia zemiaky a podobne. Popíšeme si len, ako ho robívame u nás, pretože určite receptov na zemiakové šaláty je na svete neskutočne veľa a vždy ten váš je ten originálny. Ale v každom prípade máte možnosť vyskúšať aj niečo iné. Čo potrebujeme k takému zemiakovému šalátu, ktorý sa robieva u nás? Zemiaky, mrkva, cibuľa, zeler, hrášok, kyslé uhorky, soľ, korenie a samozrejme majonéza. Zemiaky tradične uvaríme v šupke, zlejeme, necháme vychladnúť, následne ošupeme. Keď sa vám ich nechce krájať, určite poznáte takúto pomôcku, cez ktorú zemiaky pretlačíte. Treba ich samozrejme potom rozmrviť. K tomu pridáme hrášok, nakrájené kyslé uhorky a tradične sa u nás robieva tak, že sa uvarí mrkva, zeler, samozrejme nie celý, ale trošku zeleru a potom sa následne nakrájajú na kocky a pridajú do šalátu. Vyskúšali sme aj spôsob našej kamarátky z Prahy a mrkvu so zelerom sme nastrúhali na jednom strúhadle a jemne opražili na masle, čiže len tak osmahli. To sme dali ku zemiakom. Samozrejme, treba pridať štipku soli, podľa chuti, to už budete vedieť, trošku korenia, ktoré my máme takto v mlynčeku a pekne sa to tam namelie. Má to potom samozrejme trošku inú vôňu, ako keď sa dáva už mleté korenie a je tam samozrejme zmes korenia bieleho, čierneho, zeleného. Keď to máme všetko v jednej miske, pridáme majonézu, my dávame našu tradičnú domácu dietnú majonézu, ktorej recept nájdete takisto na webe. Všetko sa to už len zmieša, dochutí podľa chuti a šalát je hotový. Samozrejme je dobré ho nechať ešte tak pol dňa, deň odležať, aby to všetko prešlo naozaj tými chuťami, ktoré majú a už len konzumovať. Dobrú chuť!